aj okolo idúci vidia, že teda aspoň navonok vyzerá zdravotné stredisko, že je dokončené. Môžeme ho tak nazývať? Je ozaj dokončené? Úplne dokončené nie je. Je dokončené čiastočne. Dokončená je vlastne tá bledomodrá časť, ktorú vidíme za nami. To znamená, že zhruba polovica zdravotného strediska už môžeme ju považovať za dokončenú. Mm-hmm. No a čo teda, ešte niečo vnútri, alebo prečo nemôžeme ju nazývať za dokončenú? No, celé zdravotné stredisko nemôžeme nazývať ako dokončené. Táto polovica dokončená je. Čo nám ešte ostávajú nejaké posledné veci, to sú vlastne tie administratívne úkony, ktoré potrebujeme celé doukončovať. Ale čo sa týka stavebných prác, tak táto časť, ja ju už nazývam, že nová, mm-hmm. tak táto nová časť je stavebne ukončená. Mm-hmm. Dobre, čo to znamená, z toho mi vychádza, že sa ešte niečo ide robiť v tej starej časti? Presne tak. Tá časť, ktorú ja nazývam stará, to je teda tá vysoká, tak tam tá rekonštrukcia ešte ani nezačala, ale začne v najbližších dňoch, respektíve týždňoch, a teda tam budú tie práce na rekonštrukcii teraz pokračovať. Mm-hmm. Vidím, že hore nie je ešte vlastne strecha nejak dokončená, takže ráta sa aj s výmenou práve tejto strechy? Áno, tak ako vidíte hore ten začiatok, tak tá nová strecha bude pokračovať až po koniec, tam, kde vidíte ten výstupok na streche, čiže potiaľ, hore to znamená nejaké 2/3 starej časti zdravotného strediska budú mať novú strechu. Mm-hmm. Dobre, tak snáď by bolo dobre, keby sme sa najprv teda išli pozrieť do tej úplne novej časti. Čo tam všetko a koľko tam toho je? Nech sa páči, poďme. Tak sme v nejakej novej časti, teda aspoň to vyzerá ako nová časť, pretože je tu aj výťah, aj schodisko, teda sme na rozhraní tej novej a starej budovy. Presne tak, a tu vlastne vidíte jednu z tých najväčších zmien alebo jeden z najväčších prínosov nového zdravotného strediska, to je výťah. V podstate tuto je hneď časť pripravená pre imobilných pacientov, to znamená, tu je vecko pre imobilných pacientov a teda, ako som spomínal, samotný výťah, ktorý nám vlastne zabezpečí bezbariérovosť celého objektu od prízemia až po druhé poschodie. Dostali sme sa do nejakej veľkej haly, teda nie je to štedrý priestor, nemohlo z toho byť viac teda užšia chodba a viac teda čakárni a ambulancií? Tento priestor, v ktorom momentálne sme, je v budúcnosti plánovaný ako čakáreň. Počkáme ešte na interiérové vybavenie, ktoré by malo prísť v priebehu mesiaca apríl, ale nie je to teda veľkolepá čakáreň pre jedného lekára, ale je to čakáreň pre 3 ambulancie. Aha. Sú tu aj nejaké teda sociálne zariadenia, vidím? Áno. Sú tu aj sociálne zariadenia, tak ako v každom zdravotnom stredisku sú rozdelené jednak sociálne zariadenia pre pacientov, ktorí sem budú dochádzať, a takisto sú tu špeciálne zariadenia, ktoré sociálne zariadenia pre personál, ktorý tu bude v tých ambulanciách pracovať. To je hneď tu vedľa. Takže toto sú tie sociálne zariadenia pre personál. Ak sa bavíme o ďalších spoločných priestorov pre lekárov, tak máme tu nové vybavenie, novú počítačovú sieť. V podstate toto je taká nejaká centrálna jednotka, centrálny REC, ktorý nám zabezpečuje počítačové pripojenie pre všetky ambulancie. Takže aj z tohoto uhla pohľadu budú nové ambulancie moderne vybavené. No a táto miestnosť teda bude len kvôli tejto jednej, tomuto jednému reku? Či tu bude niečo? Táto miestnosť bude dočasne využívaná ako ambulancia. Aha. Avšak po ukončení kompletnej rekonštrukcie by v tejto miestnosti mala byť tzv. Konziliárna miestnosť, to znamená priestor, kde sa lekári budú môcť stretávať, budú si môcť vymieňať názory a vedomosti. Teraz budeme vchádzať do jednej z tých novovzniknutých ambulancií. Toto je už v blízkej dobe, to bude ambulancia gynekológa, ktorý teda bude mať k dispozícii okrem teda spoločnej čakárne, ktorá je vonku,
tri kompletné novo zariadené miestnosti, takisto so špecifickým zariadením kabinkou, ktorá teda je potrebná pre vykonávanie jeho zdravotníckych úkonov. Druhá z novovytvorených ambulancií je takisto veľmi štedrá priestorovo. Budú to vlastne 4 po sebe idúce miestnosti. V týchto priestoroch bude po ukončení rekonštrukcie ambulancia rehabilitácie, to znamená, keďže táto časť, alebo teda táto forma zdravotnej starostlivosti je priestorovo náročnejšia, nakoľko sú potrebné rôzne cvičebné pomôcky atď., tak preto v týchto priestoroch sú naozaj pre ambulanciu určené až 4 miestnosti. No, sme na najvyššom teda poschodí. Tu sú už len jedny dvere, okrem teda výťahových. Čo, kde sme a koľko ambulancií tu bude? Toto sme už naozaj v časti, kde v podstate nová časť budovy nepokračuje. Tento priestor je tu len preto, aby tu končil výťah. A teda na základe toho, že tu máme výťah, tak tým pádom bude pre imobilných pacientov dostupné aj druhé nadzemné podlažie. To znamená, priestory dnes už existujúcich lekárov zubných. Mm-hmm. Čiže vlastne tieto dvere, ktoré sú tu, sú už prichystané na prepoj vlastne. Presne tak, to sú už pripravené dvere do tej staršej časti, takže týmito dverami, takisto tieto isté dvere, alebo teda podobné dvere sú o poschodie nižšie pod nami. To znamená, že ten výťah obsluhuje kompletne celú budovu, prvé poschodie, aj druhé doľava, poschodie. Aj doprava, aj starú časť, aj novú. Vlastne. Aj starú časť, aj novú. Tak okrem tých novovzniknutých horných priestorov samozrejme bola zrekonštruovaná aj táto spodná časť. Túto v budúcnosti neočakávame až také veľké zmeny. Boli tu 4 ambulancie tu zostanú. Z toho traja lekári, chirurgia, stomatológia a interný lekár budú po ukončení rekonštrukcie pôsobiť na tých svojich pôvodných miestach. Jediná zmena pravdepodobne dôjde k tomu, že v tých druhých dverách, kde bola diabetológia, tak tam, ak sa všetko dobre podarí, tak tam jedného dňa bude ambulantná pohotovostná služba pre dospelých. Diabetológia sa potom presunie do tej zrekonštruovanej starej časti. Mm-hmm. A majú aj viac teda priestoru? Tiež sa im to navýšilo, ten počet miestností, alebo dispozične to zostalo rovnako? Nie. V tejto spodnej časti neprišlo k žiadnym zmenám dispozície. Tam naozaj sa zrekonštruovalo to, čo bolo vlastne už postavené. Dobre, prešli sme si teda nové priestory. Čo v starých? Už sa tam teda opravuje niečo? V starých priestoroch tie opravy ešte v podstate len začínajú. Neviem, ako ste mali možnosť vidieť, sú tam už vybúrané dvere, ktoré teda znázorňujú prepoj, alebo teda umožňujú prepojenie starej a novej časti, plus nejaké prvé začiatočné práce sa začali vykonávať, ale počítame s tým, že naplno sa rozbehne rekonštrukcia až v apríli, keď stará časť bude vysťahovaná a prázdna, lebo teda na to, aby sa rozbehla rekonštrukcia, tak je potrebné či už odpájať vodu, odpájať elektrinu. Takže tie ambulancie, ktoré tam dnes sú, sa v priebehu mesiaca marec odsťahujú všetky do náhradných priestorov. To znamená, že v náhradných priestoroch budú lekári ordinovať určite od 1. apríla a teda vtedy začne rekonštrukcia tej starej časti. Jasne, to znamená, že ešte dáme vedieť divákom, kde sa presťahujú tieto ambulancie zase, áno? Áno, teraz už začal ten proces toho sťahovania, čiže je možné, že ak by diváci navštevovali zdravotné stredisko teraz v najbližších dňoch, tak ešte to bude trošku také zložitejšie, ale verím, že v priebehu 1-2 týždňov sa nám naozaj všetkých lekárov podať presťahovať a takisto aj riadne označiť, že kde sú ich nové ambulancie. Uh-huh. A títo, teda v tejto novej časti, tam sa vlastne sťahujú už teraz lekári, tí už od budúceho týždňa by tam mali ordinovať, áno? Na tých svojich pôvodných miestach v podstate. To sťahovanie tých lekárov je naozaj plánované až do konca mesiaca, čiže
Teraz povedať vám presne, že ktorý deň, ktorý lekár bude presťahovaný, by som nerád, lebo môže sa stať, že sa to môže o 1-2 dní posunúť. Ale vychádzajme z toho, že naozaj od apríla budú všetci lekári v tejto novej časti budú. Nových svojich miestach, čiže v podstate môžeme odporúčať ľuďom, aby len zatiaľ čítali tie vývesky, kde je ktorý lekár, na ktorých dverách v podstate pohľadali. Presne tak, budú určite nápisy na dverách, že teda kto kde ordinuje. Plán je v podstate taký, aby sa čo najskôr väčšina lekárov mohla presťahovať do tých svojich pôvodných priestorov, čiže ak by ste išli hľadať svojho lekára, tak najskôr skúste hľadať tam, kde kedy si ordinoval. A tam minimálne nájde papier, že kde je po novom. Presne tak. Dobre, takže pre túto chvíľu ďakujem za informácie. Rado sa stalo.